Som tu opäť po 100 rokoch, točím ďalšie video. Bude to trick tip na noli 3-6 flip. Točil som dlho, pretože sa mi nechcelo. Takže no, ideme k tomu trick tipu. Rozhodol som sa pre noli 3-6 flip, pretože v poslednej dobe som ho vychytal úplne s iným postavením prstov, ako ostatní jazdci. Tak vás skúsim naučiť podľa môjho štýlu a spôsobu. Ináč mám novú dosku, Carlwood 32, úplne najlepšia, nové kola. No dobre, takže na noli 3-6 flip by si mal vedieť asi noli flip a noli pop shove-it alebo noli 3-6 pop, to podľa mňa nie je ani moc dôležité, ale akože nie je to zle, keď to vieš proste, to ti len pomôže. Prsty na noli varo, predný mám nejako takto a vlastne prostredník sa snažím mať úplne v strede dosky. Že nemám ho ani na kraji, ani na druhom kraji, ale mám ho úplne v strede dosky. A zistil som, že dobré, keď si ten 3-6 flip, vlastne to nolíčko, že popneš tak, že skoro tú dosku až prevrátiš. Ale nepodoberáš to. Snažíš sa to vlastne len popnúť a keď to máš úplne najvyššie, tak keď si v tomto bode najvyššom, tak spravíš prstami vlastne mať takúto roznožku, vtedy sa ti to úplne nádherne vlastne samé kopne. A vlastne zistil som, že môj problém bol, že ja som mal vždy noli 3-6 flip dosť nízky. A s týmto štýlom ho viem pekne vlastne vyhodiť s tým prostredníkom úplne vlastne do výšky. Vlastne, že ja nedávam pop, jak možno viacerí jazdci, že tým, že vlastne to popnem, ale ja to vlastne vytiahnem tým ukazovákom. Možno sa vám to bude zdať zo začiatku nejak proti srsti, že vám to povie ťažšie, ale musíš skúšať a vlastne potom musíš len trénovať a proste ti to pôjde, hádam. A ešte by som chcel pozdraviť pána Masniaka, lebo nemá Facebook a už si moc nepíšeme. Starý, tak dúfam, že sa máš dobre a že si jazdíš stále svoje veci. Natočí nejaké video, som videl, že máš nové tracky, novú dosku, kámo, tak čakám nejaký banger. Tak snad som vám pomohol s týmto trick tipom. Ponedlho natočíme nejaké video, nie trick tip. Čaute.